Dobrý večer, milí kamaráti. Vitajte. Volám sa Klára Ščevíková a som veľmi rada, že ste si nás aj dnes zapli a pozrite sa s nami na prekvapenie, ktoré sa ukrýva v 9. okienku. Angelika Fábri vás svojim spevom prenesie do rozprávkovej krajiny na konci sveta. Šťastnú cestu! Okienko je za nami. A zajtra v 10. na vás čaká ďalšie prekvapenie. Oblečte sa pekne, pôjdeme do divadla. Dovidenia!